Podľa trestného zákona poznáme organizovanú skupinu. To je vlastne skupina nejakých 3 ľudí, minimálne, ktorí sa dohodnú, že idú páchať konkrétny trestný čin. Rozdelia si nejaké úlohy. Ďalší pojem je zločinecká skupina. Najmenej 3 ľudia sa dohodnú, že dlhodobo budú páchať závažnú trestnú činnosť a okrem tej závažnej trestnej činnosti ešte budú aj korumpovať alebo legalizovať príjmy z tej trestnej činnosti. Ale čo hovorí kriminalistika alebo kriminalistický uhol pohľadu? Hovorí, že tieto 2 skupiny, organizovaná zločinecká, v trestnom zákone definovaná v našom, sú vlastne len také začiatočné štádia, prvky tej organizovanej kriminality. Nad nimi je zločinecká organizácia. Tam existuje viac hierarchií, viac prvkov riadenia na rozličných úrovniach, rozdelenie kompetencií, teritória a tak ďalej. A kvôli tomu korumpujú, aby ich nebolo možné odhaliť alebo odsúdiť. A nad týmito je ešte zločinecká organizácia mafiánskeho typu. Dospela k takým finančným prostriedkom a k takým možnostiam, že už chce legálne podnikať na úkor štátneho rozpočtu.